Zajtra, čiže v sobotu 15. septembra, sa na kolonáde v Bardejovských kúpeľoch uskutoční 10. ročník Bardejovskej heligónky. Viac v nasledujúcej pozvánke. Tóny slovenských, zemplínskych, šariských a rusínskych ľudových piesní zaznejú v Bardejovských kúpeľoch v podaní heligonkárov z celého Slovenska. Heligonkári z Michaloviec, teda tí, ktorí pravidelne navštevujú, z Vranova, Stropkova, Prešova, tu z našho okresu sme my Bardejovské heligonkári, z časti Geraltovské sú tí heligonkári z Dolnej Tople a ďalší, ktorí pravidelne navštevujú našu akciu. Akcia začína o 15. hodine na kúpeľnej kolonáde v Bardejovských kúpeľoch. Pozývam všetkých milovníkov hry na heligonku, ale predovšetkým ide o ľudové piesne, ako som už spomínal, šariské, zemplínske, slovenské i rusínske.